Musíme konštatovať, že dnešným dňom sa rozpadla koalícia, rozpadla sa v podstate aj vládnutie Ficovej štvrtej vlády, lebo sami vidíte, že nedokážu ľuďom prinášať teda tie zákony, o ktorých oni rozprávajú, že sú to tie správne zákony, pretože nemajú nadpolovičnú väčšinu v Národnej rade. Momentálne majú iba 75 poslancov a vidíte, že ten chaos, ktorý sa stále ukazoval tu v Národnej rade, vyústil až do toho, že Národná rada nie je uznášania schopná a nevie príjmať zákony, pretože vládna koalícia nemá väčšinu. Ja neviem, čo sa bude teraz diať, že či to dianie nám naznačil pán minister Taraba v nedeľnejšej relácii, kedy povedal, že keď budú musieť prechádzať nejaké zákony, ktoré budú podporovať Huliakovci, bude im nosiť igelitky s peniazmi, no tak uvidíme, že ako sa bude pokračovať ďalej. Zvýšili dane, zvýšili transakčnú daň, zvýšili poplatky, zvýšili všetky ostatné náklady a ľuďom teraz budú rozprávať, že toto je tá vláda stability a toto je tá vláda pokoja.